8 stupňov. 8 stupňov. Dobré ráno, by the way. No, ty som úplne mrzol. Miesto. Strašná zima tu aj skavú zima. Musím na veľa nejako poriešiť. Ako pod paplónom je dobré, ale keď mi ide s paplónom, tak je zima strašná v tej izbe. Na tom skateboarde je extrémna zima dneska. Fúha, to začína byť trošku kruté, ale... Jaj. Klasický pondelok. No nič, ide sa robiť. Keď už druhýkrát donesú zlý síl na tesnenie, tak už neviem, jak to vysvetliť inak. To už Hana pochopia, že potrebujem síl bez dustlipu. Inak títo regále mi strašne pripomínajú z Harryho Pottera jednotky, keď si vybral prútik Harry Pottera. Úplne. To je úplne jak z Harry Pottera. Akurát, že tam nie sú prútiky. Hej, tajto som teraz prešiel. Není to moja obvyklá cesta, lebo nejdem raz ešte na autobus. Ideme ešte do jedného obchodu. Ideme ešte do takého obchodu, vlastne do sekáča. Sem, Salvator Army. Salvation Army? Áno. Chcem si pozrieť nejakú staršiu bundu do roboty iba, lebo už celkom vyváram zima. Možno tu niečo bude. Ciaľ, muzika tu hrá jak v mole GTA San Andreas, alebo v ICT, keď som bol. Toto nevyzerá ešte úplne zle teplá. $8. To čo mám na chrbáte, aký znak? Pane Bože. Netuším, čo to mám na chrbáte, ale toto si berem. Toto je dobrá. Teplá, normálne malá. Moja veľkosť, $8, ide do toho. Tu sú aj spacaky, aké to už je trošku asi moc po niekom kúpovať spacaky, ale keď sa opere, a to nie je totiž, však spacák tu stojí $4, a v obchode stojí 9 alebo 10, takže to neoplatí. Akože ja viem, že tí veci sú väčšinou asi po mŕtvych ľuďoch, ale tak čo sa to opere. Hlavne do roboty, bude brutálna tá hudba. Bunda na skateboard. Ok, tady to asi neprejdem. No ale hlavne mám novú bundu, aha. Ešte čiapku nejakú a bude vybavený jazyk. Jaj, presne som to stihol, akurát prišiel vlak, keď som prišiel na stanicu. To, že som meškal iba jeden vlak. To je krása. Už som doma, išiel som aj do Aldi a oni tu proste predávajú boby. V Sydney predávajú boby. Dobre. Tak, už mám aj čiapočku, mám bundu, už im bude parádne, keď chodí do roboty ráno. Akurát niečo na krk nemám, ale tam mu dá si zakrie krk, takže v pohode. A zase taká zima asi nebude, nie? Však čo 6-7 stupňov, to sa dá vydržať. To sa nebude ak doma minus 10 alebo 8. Tak, dneska mi prišla nejaká objednaná špeciálna vec. Sú to dve austrálske vlajky. Na rozmer presne na hento horné okno, lebo neviem, nepáči sa mi to, je to také strašne staromodné to okno hore. Tak môj plán je tam dať proste z jednej strany vlajku austrálsku aj z druhej strany, tým pádom zakryjem celé okno. Bude to vyzerá trošku viac modernejšie, takže idem to skúsiť. Takto to vlastne vyzerá znútra pred. A takto to vyzerá vlastne zvonka pred. Tu vlastne si nikto nevšimajte. No, není to žiadna sláva, ale je to lepšie ako tam mať okno. Teraz na dobrú poznámku spolubývajúci, že tu mala byť skôr slovenská vlajka, tu Brazílka a tu Bangladeš. Má pravdu. Akože nie je to zlý nápad. Bo každý sme inej krajiny a takto pekne my sme boli aspoň separovaní, že ale no nič, dneska som trošku nestíham. Tak, už to započalo, to čo som hovoril asi pred mesiacom, že by som chcel chodiť do posilky. Dneska som začal, uvidím, koľko mi to vydrží. No a som doma. Prvýkrát som bol posilka v Austrálii. Konečne to začalo. Jak som to hovoril asi pred mesiacom, alebo kedy, že začnem cez zimu cvičiť. Zaplatil som si teda membership v Anytime Fitness, asi veľa ľudí pozná, však to je celosvetová v podstate taká nejaká posilka. Bol som dosť prekvapený, lebo ak som tam chodil, tak som sa pýtal, že kde sú to ako skrinky, alebo takto. Ona hovorí, že aké skrinky, však tuto, kam na to. To boli normálne otvorené boxy, tam ako príde zlodej, zoberá ide domov. Ja sa pýtam, to nemáte nejaké zámky alebo niečo také?
Ona hovorí, že na čo? Akože hovorím, že akože mám skúsenosť z Ameriky, keď som bol, že ani raz, že proste odštikli zámok a zmizli veci, ukradli. Mne osobne našťastie nie, lebo ja som tam nikdy nič nebral, ale ako kamarátom ukradli, už 2-krát, aj 3-krát. No tak tá, čo mi to vlastne ukazovala, tak ostala taká zhrzená reku, že to tu sa vôbec nekradne, akože to sa nemusím absolútne bať. A v podstate má asi aj pravdu, ako čo som v Austrálii, tak akože dosť je to tu také, že proste ľudia nehávajú si veci a dokonca mi to príde, že ani by som nepotreboval tú kartičku na membership, lebo ja som tam prišiel, dvere boli otvorené a som mohol aj cvičiť. Ako tu je to fakt len na dôvere, mi to tak prípada. Wow. A neviem, čo by som mal viac povedať. Asi neskôr poviem, to je také rýchle info iba. No, môže sa ísť večerať. Dobré ráno. 12 stupňov, nič také zlé. Včera bolo menej, 8. Bolo 8 včera, že? Dobre, neviem. No, musím povedať, že to budlo a šapko to niečo úplne iné. Cítim lepšie. A už je po robote. Asi fučí vietor, že? No, už som aj doma, už som bol aj v obchode, nakúpil som si, idem sa práve najesť. Poviem do posilky a po nej potom poviem viacej info, hlavne čo som včera nedopovedal, takže predpokladám, že asi po tomto strihu to už bude. Teda myslím si, ak sa nič zaujímavé nestane, lebo vonku je už tma, nemá sa čo stať. Ajde sa domov, jaj. Ešte mám taký kúsok. Jaj. 9:30 už ležím v postelke napapaný, vyčerpaný. Tak ale idem už tú posilku konečne zhrnúť. No, takže nakoniec som Anytime Fitness, áno, je tu ešte v okolí aj iné sú tu posilky, proste také tie reťazce, tuším Snap Fitness, ale to je ďalej a Anytime je proste bližšie, mám tam Anytime 800 metrov, to je strašne blízko. Akože na skateboarde som tam co by dub za 2-3 minútky. A akurát keď bude pršať, tak sa mi na skate moc nebude dať ísť, ale zase tam je zastávka, tu je zastávka, takže ja zoberiem si autobus, ktorý chodí každých 10-15 minút, takže bez problémov. Proste posilka 800 metrov, úplne ideál. Čo sa týka cenovo v okruhu mojom blízkom, sú len v podstate 3 také väčšie reťazce posiliek a to je Anytime najbližšie, potom je Snap Fitness trošku ďalej a potom je Jets, ale to je 3 km skoro to nie je. Takže z týchto troch je najdrahší Anytime samozrejme. No ale ja som si vybral aj tak Anytime, aj keď to je možno $2-3 drahšie, lebo proste to mám za rohom. A áno, vlastne ja sa môžem aj Anytime dostať na takú istú cenu, ako by som platil len tomu v Snap Fitness, ale tam by som si musel dať dlhší membership a ja som si dal proste ten najkratší, lebo ja neviem, koľko mi to vydrží, ja sa poznám. Ja osobne, keď mi to vydrží, tak budem rád, keď mi to vydrží 2-3 mesiace. A to mi stačí, to akurát naberiem nejaké svaly, trošku zase tuku a budem vyzerať normálnejšie na leto a potom môžem znovu zhodiť a znovu spadnúť na váhe. No ale keď som pri váhe. Moja výška je 179,5 cm a aktuálne vážim 76,2 kg. Fú. Ako ja sa osobne absolútne nevážim, mám váhu úplne uprdele, ale teraz som sa odvážil, lebo ma bude zaujímať aj progres, keď som začal cvičiť asi ako každého. A dosť, akože no, ostal som dosť zhrozený, keď som videl tú váhu, lebo je to fakt málo, ako podľa mňa je to fakt málo. O 4 týždne inak idem domov, to som už hovoril. No tak tieto 4 týždne dám tomu fakt intenzívny poctivý tréning. Budem jesť extrémne veľa, správne veci samozrejme. A som zvedavý, jaký dokážem urobiť progres za 4 týždne fakt poctivého makania. Či to je jedlo, spánok alebo posilka. Som zvedavý. Samozrejme som spravil si fotku pred a spravil si fotku po 4 týždňoch. A som zvedavý. Dúfam, že tam bude nejaký progres, lebo keď nie, tak budem smutný. Ale myslím si, že tam bude určite progres, lebo asi však veľa ľudí asi vie, že keď človek začína cvičiť, tak to je také, mne to vystrelí, telo nafúkne sa, no proste začiatok, veľa ľudí to pozná. To až potom sa neskôr spomalí ten rast. A chcem asi povedať, že ja nie som žiadny profík v tomto smere, ja som proste úplne, úplne bežný ako chalan. Ja som v minulosti trošku cvičil, ale nikdy nejak veľa, proste len fakt rekreačne. Pozeral som si YouTube videa, veľa článkov, takže základné vedomosti mám a to si myslím, že stačí pre moju potrebu. Na najbližšie 2-3 mesiace dúfam aspoň, tak to bude stačiť.
No a to si myslím, že je pre dneska asi všetko. Nebudem viacej hovoriť informácií, lebo sám neviem. Takže najbližšie dni. A vopred sa ospravedlňujem, ak budú tieto videá možno trošku nudnejšie na bližšie dni, lebo jak som povedal, robota, posilka, škola, domov, spánok, repete. Do toho ešte aj najbližšie 4 týždne bude kolega na dovolenke, takže ja nebudem si môcť zobrať day off, ako som si bral niekedy, lebo niekto tam musí byť teraz. A aj mi to vyhovuje. Aj mi to vyhovuje v tomto prípade, popravde. Takže sorry, ak to bude nudnejšie, výlety budú len asi nedele, ak to bude dobré počasie, takže proste bežný život v Austrálii. To je celé. Takže sa vidíme zajtra. Idem spať. Good night.